Tak môžeme ísť na to. Môžeme si to niečo povedať. Volkswagen ID3 SOS, žltá kontrolka. Asi sa už viacerí stretli s týmto symbolom SOS, žltá kontrolka, keď vám to začalo na vašej ID3 svietiť a niečo si bližšie k tomu vysvetlíme. Tento systém SOS volania záchrannej služby je, myslím, že od roku 2023 povinný a ak svieti na žlto, tak to znamená, že je niekde porucha a vy na STKčke neprejdete. Žltá kontrolka znamená, že systém zistil obmedzenú funkčnosť, že záložná batéria má buď nízku kapacitu, alebo je vybitá, alebo je vlastne už po životnosti. Po preštudovaní internetu, Gemini a vzhľadnutí zo pár videí na YouTube a skupinách priaznicov Volkswagen ID3 som usúdil, že po inštalácii nového softvéru 3.8 systém vyhodnotí, ako dlho je batéria zabudovaná a pretože je nastavený na 5 rokov funkčnosti, tak to vyhodnotí ako nefunkčný. A vy ste nútení ísť do servisu, kde vám vymenia batériu. Táto malá batérka sa nachádza pod zadným zrkadlom v strede. Po výmene batérie je potrebné chybu vymazať cez diagnostiku, lebo inak by kontrolka svietila ďalej, i keď je nová. Výmena batérie je úplne jednoduchá, pridvihnete si sedadlo, odhrniete koberec, nie je to nejaký problém, dostanete sa k batérii, ktorá je zhruba v strede, vyberete si ju a je to zhruba asi tak, ako keď meníte ďalkom ovláči baterku, nie je to žiadny problém. Cena tejto baterky je zhruba od 30 €, ak to kupujete na AliExpress a podobných čínskych prdoch, až po nejakých 60, 70 až 90 € v autorizovanom servise. Ja som vám tu priložil cukríky, tiktaky, aby ste vedeli zhruba, aká je to veľkosť, ale nie je to žiadny problém. Aj ten upínak sa tam vlastne vyberá, aj vklada úplne v pohode. Dobre je, keď si nájdete garážové servisné stredisko, ktoré má k diagnostiku OBD, VCDS alebo čítačku chyb pre koncert Volkswagen. Ak si to spravíte sami, tak celá výmena vás nevyjde možno viac ako 100-120 €. V autorizovanom servise vás to bude stať 350 € a nakoniec zistíte, že stará batéria má 8 V, čo je úplne dostačujúce, takže tá výmena je koľko razy zbytočná. Ja som na mojej baterke nameral 8,4, 8,5, zle sa mi to jednou rukou robí. Skúsim si to silnejšie chytiť. Tu vidíte namerané hodnoty a ukážem vám, aké hodnoty majú byť. No a tu máme hodnoty, ktoré by vlastne mali byť, keď je plná nabitá. Má 8,2 až 8,4, batéria je v poriadku nabitá, nominálny stav 7,274, batéria čiastočná nabitá, ale funkčná. Vybitá 6,0, 6,5, batéria potrebuje nabiť, v aute sa nabije sama. A kritická hodnota by mala byť pod 5,5. Vtedy je vlastne tá batéria už poškodená a auto by malo hlásiť chybu. Čiže nám hlási chybu pri viac ako 8 V, čo si myslím, že nie je moc korektné. Poctivejšie by bolo, keby ten software zistil skutočnú hodnotu batérie, ako je stave, vtedy by to vyhodnotil ako závadu. Mimochodom, ono aj napriek tomu, že vám svieti tá kontrolka žltá, aj tak vám systém funguje. A to hlavne preto, že jednak tá baterka je vlastne dobrá, ale keby aj nebola, tak systém je na to, že má fungovať tedy, keď narazíte. Vtedy vám automaticky vypne veľkú trakčnú batériu, aby nedošlo k nejakému požiaru a vtedy nastúpi tá malá baterka, ktorá vlastne hlasí záchrannú službu a všetky tieto veci. Ja som skúsil stlačiť to tlačítko pri tomto systéme, že mi to svietilo a automaticky sa mi ozvala záchranná služba. Takže pre také zhrnutie by som doporučil to, že najprv treba ísť naozaj na tú diagnostiku, kde vám zistia, či nie je náhodou vadný modul, to už je potom horšia výmena a drahšia. Ale ak to zistia, že to je len skrz to, že vám ten systém vyhodnotí, že tá batéria je slabá, tak by som asi najprv tú baterku vybral, zmeral a by som skúsil buď si ju sám objednať a vymeniť, alebo ísť takému, čo má
má tú diagnostiku a vie mi tú chybu vlastne vymazať. Neviem, či to bude tak aj potom, keď to vymaže, keď znovu prídete do auta a naštartujete, či vám to znovu dakedy nenahodí, ale možno, že je fakt lacnejšie to zmazať, ako platiť takéto peniaze. A hlavne nie v autorizovanom servise, ktoré si zaúčtujú dosť nekresťanské peniaze. Ako to stalo mňa 350 eur, keď som spokojný, ale na druhej strane, keď si to človek potom zistí a informuje sa a vidí, že to je naozaj úplne banálna záležitosť, tak je to trošku také pritiahnuté, aby si niekto účtoval za niečo, čo vlastne ani nie je žiadna chyba. Takže to by bolo asi všetko. Ak som s tým niekomu pomohol, tak som rád. Keď nie, tak čo už. A zase na budúce dovidenia.